Bráňo sa dokecal. Na prvý deň Vianoc ku mne prišla moja Vasvalina. Kde si bol, bro? Amdon ťa ostrihol a ty si ma opustil. Ten chlap je taký plešatý. Na druhý deň Vianoc som zarizol do stromu. O môj bože! Na tretí deň Vianoc som zjedol aligátora. Prečo aligátor chudí tak dobre? O môj bože! Na druhý deň Vianoc som zjedol hus. Dobre. Na 8 deň Vianoc som... 8 existuje vôbec? 8 dní Vianoc? Nie, 8 dní Vianoc, a čo to hovoríš? Na prvý deň Vianoc ku mne prišla moja vlasá línia. Kde si bol, bro? I'm Dontaj ťa ostrihol a ty si ma opustil. Ten chlap je taký plešatý. Na druhý deň Vianoc som sa zahryzol do stromu. Ach, čo to je? Na tretí deň Vianoc som zjedol aligátora. Prečo aligátor chodí tak dobre? Na druhý deň Vianoc som zjedol hus. Dobre. Dobre. Na 8. deň Vianoc som zjedol morčatý zadu. Au.